No, povedz to, Milka, ide prvýkrát papať. Máme presne 5,5 mesiačka. No, skúsime, hej? Dáme ham, pozri. Ham. Skúsime ham. Ham. Nepáči sa ti. No, skús ešte ham. Ha. No, tak, môžeš si ich chytiť, môžeš. No, vyzeralo. No, ham ešte. Ham. Olížeme. No, ešte hamu. Neotvoríš ústa, čo? Ham, nechutí ti mrkvička? Poď, tátko, pozri, a papa mrkvu. No, ham, sama. Ham. Už chápem, prečo sa hovorí, že musí... musí mať podbradník. No, prehltni. Mňam. No čo? Vojde do teba niečo? Ha? No, to je čo vošlo? Ešte, ha? No, skoro celú lyžičku. Mňami. Ako by tatko povedal, yummy. Počkaj, tak. Ešte, ha? Tak, výborne. Ty si naša šikulka. Nie, už nie? Poď ešte kúsok a bude normálne, že jedna celá lyžička. Ešte skúsime druhú. Skúsime ešte jednu. Tak. Ham. Sama si daj, no sama. Prvýkrát inak chutia hračky, čo? No, áno. Ešte raz. Ešte raz, ha? Tieniš. Sám seba. Tak. Ešte? No to ty si jaká šikovná. Ty si naša najšikovnejšie dievčatko. No toto bola fajná mrkvička. Fajná mrkvička. Že? No môžeš sa pohrať. Poď, tatko, zvládli sme to, máme za sebou prvé krmenie. No. Aký máme papa? Povedz papa.